Náš top 10 list začíname nielen tak obyčajným hráčom menom Migo. Na začiatku roka by ste pri spomenutí jeho mena pravdepodobne netušili o koho sa jedná, no dnes má pri porovnaní s ostatnými slovenskými hráčmi na konte zopár nezvyčajných playerov. Venuje sa získavaniu prvých miest v rebríčkoch, pričom využíva najmä mod Flashlight. Migo mal ku koncu roku 2018 viac ako 100 prvých miest v rebríčkoch, z ktorých prevažnú väčšinu tvoria mapy pesničiek od skupiny Linkin Park. Uvidíme, ako ďaleko zajde slovenský Axwell v roku 2019. Ďalší hráč v našom top 10 liste sa výrazne líši od toho predošlého. Tasom je známy najmä vďaka jeho playom na technických a na mapách vyžadujúcich schopnosť alternovať, ale taktiež na maratónoch, ktoré niekedy majú aj niekoľko desiatok minút. Na všetkých týchto mapách má konzistentnú presnosť. Jeho najväčšou brzdou pri postupe je však rýchlosť, ktorú sa snaží pomaly, ale isto zlepšovať. Zlepšuje si taktiež aj hranie rôznych modov, čo je vec, s ktorou má tiež miestami problémy. Tento hráč zo Záhoria však dokázal, že sa dá dostať celkom vysoko, aj keď má človek len priemernú rýchlosť a hrá len no mod. Uvidíme, čo prinesie Tasomový rok 2019. Pri takomto postupe u neho nie je vylúčená ani účasť na osu World Cupe. To, že niekto nedosahuje vysokej accuracy, neznamená, že sú jeho schopnosti na nižšej úrovni. Rema je toho dôkazom. Z top 50 hráčov na Slovensku má najnižšiu priemernú accuracy, ktorá je na hranici tesne pod 96%. Napriek tomu je jeho schopnosť hrať obťažné a rýchle mapy s double timeom, ale aj s hardrockom či no-modom nadpriemerná. Dokázal dať play ako napríklad Camellia Remix Chronodiver ešte ako 5K PP hráč. Od Remu toho môžeme ešte veľa očakávať. Uvidíme, kam až dokáže posunúť svoje limity v nadchádzajúcom roku. Bratislavský kraj možno nemá počtom také veľké množstvo hráčov ako napríklad východné Slovensko, no aj tak sa aj tu nájdú kvalitní hráči ako napríklad Andreus. V poslednom roku to bol pre neho celkom výrazný posun v rankingu, ale aj tak by sa dal považovať tak trochu za sandbaggera. Streamy sú jednoznačne jeho najväčšou kvalitou a to dokazujú aj playe na momentálne mainstream mapách ako Sidetrack Day, Honesty, Raise My Sword, GXXRO, Legend of Millennium. Andrej sa ukázal aj ako kvalitný turnajový hráč na osu World Cup, kde predviedol veľmi dobré výkony. Dúfame, že to Andreusovi vydrží a dokáže sa v blízkej budúcnosti vyrovnať svetovej Speed Elite. Pre Kurza bol rok 2018 veľmi výnimočný, čo sa týka jeho zlepšenia. Voľakedy jeden z mála alterov, ktorý hrával no mod a zlepšil sa asi takmer vo všetkom. Dokázal zlepšiť svoje streamovanie, ktoré bolo kedysi takmer na bode mrazu a v lete sa mu podaril jeho prvý 500 PP play na mape Honesty. Ako druhý hráč na Slovensku si týmto pripísal na konto 500 PP play. Netreba však zabúdať ani na jeho používanie kombinácií módov,
Hidden Double Time či Hidden Hard Rock, ktoré sa mu začali častejšie objavovať aj v topkách. Kurs síce ku koncu roku začal byť menej aktívny, no hráč takýchto kvalít má na to, aby sa v blízkej budúcnosti mohol priblížiť druhému miestu v slovenskom rebríčku. Top 5 nám otvára Pemix, jeden z ďalších hráčov novej generácie, ktorí sa dostali na vrchol slovenských rankingov v priebehu posledných 2 rokov. Bez pochyb Pemixov obľúbený spôsob hrania je s modom Hidden. Medzi jeho taktiež obľúbené patrí mod Hard Rock a mapy obsahujúce streamy. Pri spomínaných streamoch majú práve tie veľkú tendenciu objavovať sa v jeho top playoch. Či už je to Sidetrack Day SS alebo FC na Dragon Force mapách ako Defenders alebo Above the Winter Moonlight. Z aim map by sme mohli spomenúť najmä prvé miesto na Retirement s Hidden Hard Rockom, kde dal len 1 stovku. Jedinečnosťou sa však môže píšiť aj kvôli tomu, že je jedným z 2 ľudí na Slovensku, ktorí majú na svojom profile nejaký badge. Možno sa Pemixovi v budúcnosti zadarí a pridá aj ďalšie. Tikev prešiel v predchádzajúcom roku zmenou playstylu od myšky ku tabletu. Na jeho schopnosti to však nemalo žiadne následky, práve naopak. Vstúpal v rankingoch vyššie a vyššie. Tento allrounder je schopný zahrať hociaký mod na aim, tech alebo aj stream mapách, na ktorých dokáže pravidelne dávať full combo s dobrou accuracy. Tieto schopnosti dokáže využiť aj v turnajoch, v ktorých patrí stále medzi stavené piliery každého týmu. To dokazuje aj ocenie za MVP slovenského týmu na OSU World Cupe. Takýto všestranný hráč má potenciál na vysoké postavenia v rebríčkoch, či už slovenských, alebo aj svetových. Jojo patrí medzi vysoko postavených hráčov už posledných pár rokov. Preto si 3. miesto v našom rankingu určite zaslúžia. Hlavným dôvodom je na slovenské pomery nekonkurenčná schopnosť hrania s modom Double Time. Nehráva však len klasické aim farmy, ale aj mapy, ktoré sú nezvyčajné na pas a ju hráčov svetových kvalít. Okrem Double Timeu vyniká aj schopnosťou hrania rýchlych streamov, ktoré majú 240, 50 alebo aj 260 BPM. Turnajovo nie je veľmi skúsený a aj toho stálo miesto v nominácii Slovenska na OVC. Avšak pri troche snahy by sa určite dali využiť jeho kvality v budúcnosti.
Ranol sa na vysokých priečkách slovenského rankingu drží už niekoľko rokov. Možno nevyniká aimom či rýchlosťou ako niektorí hráči v slovenskom rankingu, avšak má úplne iné silné stránky. V jednom turnaji ukázal, že rank už dávno nič neznamená. Okrem jeho nadpriemernej účasti v turnajoch sú takmer všetky jeho top playe mapy, ktoré majú viac ako 5 minút. Na všetkých týchto mapách dokáže udržať vysokú accuracy. Jeho fullkobou na mape Scarlet Rose s jeden hard rockom je dôkaz toho, že je naozaj výnimočný typ hráča. Ďalšia vec, ktorej sa posledný rok venoval, bolo hranie starších map, na ktorých zbieral SS ranky. Má ich už niečo cez 3500. Drží tak prvenstvo na Slovensku v tejto kategórii.
Najlepším hráčom Slovenska za rok 2018 sa stal bezkonkurenčne Sneaky Nicky. Tento rok bol preňho výkonnostne najvýraznejší, keď počas jedného roka vytiahol z priemerného hráča na absolútny špic slovenskej osu scény. Sneaky ho robí unikátnym aj to, že je jeden z mála, dokonca jediný v top 10, ktorý preferuje myšku pred tabletom. Najkvalitnejší atribút je jednoznačne aim, ktorý sa môže rovnať aj hráčom celosvetovej top 50. Vypichnúť by sme mohli playe na mapách ako C204, Guilty All The Same, Sand and Life či mnohých double time mapách. Netreba však uprednostňovať len jeho aim, pretože dokáže vynikať rovnako dobre aj na stream mapách alebo technických mapách ako sú Epimerzation a Hype. Sneaky ale zase nevyniká vo všetkom, no vždy keď sa niečo také nájde, snaží sa dať do toho veľa, aby sa v tom zlepšil. Na to, že hrá zhruba 2,5 roka, má playe na slovenské pomery veľmi výnimočné a nezvyčajné a stále dokazuje, že sa dá ísť vyššie a vyššie. Prešovský ničiteľ myšiek má pred sebou sľubnú a veľkú budúcnosť, ktorá sa môže ešte široko rozkvetať a tak dúfame, že budeme môcť byť hrdí na to, že máme hráča takých kvalít, ako je práve Sneaky Nicky.